OK, po tom, čo sme prešli túto chodbu vpravo, ktorá je slepá, pokračujeme ďalej štvoľňou Pavol v Hecmanovciach, rovnou chodbou, ale budú tam odbočky. Budú tam odbočky a... nebude ich málo. Preto sme tie odbočky neprešli. Alebo prešli. Niektoré, hej. Ideme sa pozrieť na túto cestu. Merač ide posledný. Ne? Sa mi páči, ako to svetlo vydáva, je tvoja helma. Ja sa ti to odráža normálne na vak. Takže vak ti svieti na červeno. Šmíka. Čo sme boli v tej bani jasene, alebo jesene, sa mi to pletie. Vieš, čo to tam bolo raz? Proste rovnaké chodby, stále rovnaké chodby, ale také bludisko, že to keby si videl načrt tej mapy, tak to musí byť niečo šalenstvo. To, proste chodba vľavo, rovnaká, chodba pravo, rovnaká. Ideš rovno, chodba vľavo, rovnaká. Tak teoreticky môžeme to niekedy pozrieť. Tiež. Sa to celé zrútilo tu na. My sme mysleli, že to je vetrací komín bol. A ja som si myslel, že to je. Všetko sa zrútilo. Čo to tu bolo? Ale keď si boli naposledy, to bolo celé? Nebolo. Nebolo. Že hnívce drevo vytvára CO2 v baniach. Vieš? Tak prečo, na čo tu potom dávali drevo do bani? Kvôli čomu, vieš, to robili z dreva? Tak keď pracovali, tak to už nie je. Ale že nepoužili niečo iné, čo tak, ja neviem. To bolo najpevnejšie vtedy. Si mohol raz sa zasvietiť hore, ty? To by bolo, ne? Neviem, či mňa rýba už dočistá. Tak nerob, že na teba sa to strepe. Neviem, tam ďalej čo je? Neviem, či to nejde dole. Ale dole je to pevné. Ja sa tam pozriem, len sa ja prečo sem pozrieť tu, no. Ja.
Jak by z hore sa nestrepal. Oho. Zasviete všetci hore. Tak proste... Tam sú hore dosky. Z jakého dôvodu? Ďalšie dôvodu. Tak to by tam mala byť chodba ešte, tak? Nedorobený, alebo ja neviem. A sa zrutila tá konstrukcia, to dobre. To pánky zase budú. Ešte dobre, že cez to vonku ideme cez tú vodu, ne? To ja sa idem pozrieť. Ja sa idem pozrieť. Už toho nechám jeden part z tejto časti. Plieseň, fajne. Ja neviem, či keby sme nešli rovno a zabočili doľava, tak by sme sa tu nadostali tiež z druhej strany dajak. To je tak tiež poprepadené. Aj, aj. Dosky, dosky, ale vieš, čo ma prvé napadlo? Dole, pod tým, ne? Že pod tými doskami je diera. No, ale je to za... Jujuj. Tak ma to ako keby tie dosky a pod nimi je nejaká jama. Môže byť. Lenže tu jak sa dostať? A neviem, či by som tam na to mal vstúpať. Asi ne. Asi to nebudem hrotiť. Ale keby tam nebola voda, veď. Možno, že tam sú len dosky. Tute. Hej, ešte búchaj. Je tam je diera? Kde? Tu podo mnou rovno. Nerob. Čiže pod nami 200 metrov bude, vieš. Drevo kaša. No nevieš, vidíte čo. Hej. Že toto. Nikdy nevidíš. Tu je taký jak trámen. Hej. Taký hrubý. Môže byť. Mhm. Aha. No, hlavne taký, no. Aj ste je vidno. Hej, ale. To tu vidíš dosku. Tady je tiež tu. Tam je taký stala voja. Vážne. A vidíš dole jedaču. Vážne, no. Čo? A tam je taká. Ale vyzerá, že? Ja neviem. Že to bude len dačo malé? Vidíš, tam jak si stal. Tak je dosky, sú tam také jak tam, keď si pozeraš. Dobre, asi ale nie je tu žiadny navijak, alebo dačo hore. Že... Pár fotkies. No, spadnú činy. To tam, ja som bol tam. Na tej plošinke. Nie, no koko. Ale však to je také malé. Sorry. Aha. A to nie je to, jak sa volá izolácia. To je Romozvod, jak keby, no ale na čo no, to tu bol, nie? Však to tu nie. Ďakujem. Dobre, v tomto malý prieskum ukončujem. A tu je dačo, aha. Také roxory. Takže vidíme sa ďalej. Ďalšie chodme. Zajímavé, čo to tu je.